Tak, čaute, všetci, tu dám Pixel. Dneska si skrotíme tohto tam, Wooi Rhino. Má niekoľko výhod aj nevýhod. Veľkou výhodou je, dokáže sa rozbehnúť a vytvoriť veľmi silný útok. Niekedy to môžeme použiť aj na bossa, keď to dobre vieme skombinovať. Takže, nachádza sa v zimnej oblasti. Všade tam, kde je sneh, podobne ako mamuti. Je ich tu stále veľa, len potrebujeme získať nejaký pekný level. Ja musím dávať pozor kvôli tomu, že keď na nás zaútočí, tak sa vie tak rozbehnúť, že neviem, že či podarí sa nám ho tu obchať. Musíme počkať. A nepodarilo sa. Dobre, potrebujeme neho nejak nalákať. Kúsim sa takto. Dobre, podarilo sa. Potrebujeme, že by to bolo 3x3. A už len ho uspíme. Dobre, čo budeme potrebovať na taming? Na taming budeme potrebovať Superior Kibo. Môžeme použiť aj zeleninu alebo Magic Berries. Počkajme, no kedy ho tamingneme. Dobre, budeme potrebovať level 53, aby sme to vytvorili. Nie je to až také drahé. Stone Cementing Paste a 60 Metal Ingots. Dobre, poďme si ho teraz skúsiť, prípadne môžem tu postaviť aj Training Dummy. Teraz vlastne vidíme 1940. Dobre, iné útoky nemáme, ale máme, môžeme sa rozbehnúť. Keď si všimneme, vidíme teraz hore, pod experience je také niečo, čo načítava. Neviem, či to teraz vidíte, jak tam nabehuje. Keď to dosiahne maximum, tak vlastne dávame oveľa viac damage. Len musíme sa dobre rozbehnúť a ľavým doťuknúť. Dobre, poďme si to skúsiť na Rexovi. Uvidíme, či dosiahneme maximálnu rýchlosť 1500. Teraz trošku odpočineme. Koľko dáme normálne? To sú zdaví. 167. Tak poďme ešte raz. Dobre, maximálna rýchlosť 1500. A ešte keby sme ho levelovali. Dobre, teraz som ho levelovalo na maximum. Skúsme, koľko dávame. 477. 477 máme damage. Teraz keby sme sa rozbehli na maximálnu rýchlosť. 4000. Čiže asi vieme, na čo to budeme používať. Už je skoro mŕtvy. Dobre, čo budeme levelovať? Potrebujeme staminu, že by sme prešli cez veľkú oblasť a súčasne potrebujeme aj melee damage, trošku aj do života, ale dá sa to pekne vytvoriť. A vidím, že tu máme našu vidru. Dobre, a ešte dôležitá vec, keď by sme zabijali niekoľko nosorožcov, môžeme získať tento roh, Wooi Rhino Horn, ktorý potom môžeme použiť a uvariť z neho Broth of Enlightenment, ktorý keď vlastne použijeme, zvýši nám XP. To znamená, že keď už budeme nejaký vysoký level, už okolo tej 90-ky, kde sa to spomaľuje, získavanie XP, môžeme toto použiť, čiže odporúčam vyloviť ich extrémne množstvo. Dobre, dúfam, že sa vám to nejak páčilo a uvidíme sa v moci. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.